tak si pohnite, babi. Už je veľmi neskoro. Dnes prídeme veľmi neskoro. Conti que sin regreso y un montón de sueños dentro de un escudo para mis tiempos. Mucho miedo, ganas de poder vivir. Abrir las alas para escapar sin ti, para encontrar libertad. Estoy aquí, estoy aquí. Una guitarra y mis amigos que sé lo que Ahoj. Ahoj. Miguel! Čo tu robíš? Nie. Nie, nepozeraj sa, tak na mňa nepozeraj sa, blázniš, mohol by nás tu niekto vidieť, počuješ? Nie, Zlatko, láska, neboj sa. Sol, Pilar, ani nikto iný tu nie je, tak sa No upokoj. práve, ale pozri sa, ako vyzerám, chytí ťa tu Gaston. Nie, Zlatko, schôdzka začína až o hodinu. Miguel, nie som oblečená, odíď, Ale prosím Zlatko, ťa. ja viem, prečo sa tak hanbíš, veď na pláži si bola o mnoho viac obnažená, tak prečo? Ticho, pláže, mala som bikiny, toto nie sú bikiny. Dobre, Zlatko, ja nie som žiadny neznámy, som tvoj frajer. Nedotýkaj sa ma. To je jedno. Nepozeraj sa. Láska, nemáš chuť byť aspoň na chvíľu so svojím frajerom? Čo sa ti stalo? Čo? Miguel, choď preč. Nepribližuj sa, choď preč. Prosím ťa, odíď. Choď. Vidíš? No, choď. Ako si zaťažená na svojej kamarátky. Vidíš, ako si vždy nájdeš čas na svoje roztlieskavačky, ale na mňa si čas nenájdeš. Nikdy. Miguel, nevydieraj ma, dobre? Toto s tým Nie, ja ťa nesúvisí. nevydieram, ale aj ja chcem byť s tebou sám. Ale čo to nechápeš, že aj ja s tebou, ale nie takto. Takto nie, choď preč. Nechcem, aby si ma takto videl. No tak, počkaj. No tak, veď si mi povedala, že ma chceš. Áno, ale nie tu. Nie tu? Tak potom, kde? A kedy? Dnes v noci. Dobre. A čo keby sme sa stretli večer pri našich schodoch? Čo povieš? Ale už choď. Autobus. Ešte niečo. No tak ukáž mi nohavičky, ukáž mi. Nie, už buď ticho, ty.